som omylom nám to priblížiť, stlačila zaparkovať. Máme veci. Veci tam, to sú naše veci. Tu je môj pes a tam je Kika. Ideme trošku byť troličky vyprenkovať ju. Takže sa s vami lúčim a potom napíšem, ako to dopadlo. Budem sa tváriť, čo natáčam. A potom poviem, že ups, že ja som to nenatáčala takto. Tak, zatiaľ sa s vami lúči Chris. Ahoj. Papa. Ešte sa ozvem. Ako to dopadlo. Papa. Takýto tu máme výhľad. Tak, a tu máme čokoládky. A Chris si ide na čokoládku. Prečo Chris o sebe hovorí v tretej osobe? To nevadí. To teda som. Otvoríme tento sáčok. No, ideš nahodiť paličku, tá sa mi dúfam, že ne hento. Ježi, Doričky, mne sa zlomí. Koľko čokoládiek. Ktorú si Chris môže dať? Kikus, pozor. Teda Chris, pozor. Super nahodenie. Ktorú čokoládku si Chris môže dať? Tak ja si dám Tritet. To neviem čo je, ale je to trošku zlomené. Je to Tritat a je to čokoládová milka. Niečo jak Teribit. Kopíranti. Takže prečo? Už to máme otvorené. Hej, trochu tam dali jak tribitka. Som si ju otvorila, tribitku milkovú. A urobíme z toho takú menšiu ochutnávku. A je to hrozne dobré. No, také na Mexiku. A je to úplná pribytka. Preštula dvíkať a je to hmilka prevedení. Ale vlasy všade sú. A máte taký tam výhľad.